Toto je dodávka striedy štandard. Dodávky striedy štandard sú minimálne euro 5 a vyššie. Tieto dodávky majú väčšinou dĺžku 3,5 až 4 metre, výšku 1,80 m. Tieto dodávky sú ideálne vozidla na sťahovanie, prevoz materiálov a takisto sa môžu pohybovať po celom Slovensku, susedných štátoch. Sú to zanovné vozidla, ktoré nie sú úplne nové, ale takisto si viete toto vozidlo doplniť havarine, buď z kategórie štandard alebo z kategórie business. Tieto vozidla sú samozrejme novšie, vo všetkých prípadoch majú klimatizáciu, manuálnu prevodovku. Tieto vozidla sú štandardne trojmiestne. A taktiež každé vozidlo disponuje podlahou, veľkým úložným priestorom,